Zdravím vás, dámy a páni. V tomto videu by som vás informoval o týchto dvoch podacích lístkoch. Zhodou okolností sú obidva na Krajskú prokuratúru v Žiline. Z toho dôvodu, že prvé je doplnenie podania, ktoré bolo teda pôvodne podané na Okresnú prokuratúru v Žiline, týkajúce sa veci postupu Okresného úradu v Žiline pri aplikácii vydávania povolení na výkonu povolania prevádzkovateľa cestnej nákladnej dopravy alebo osobnej dopravy a následne licencie spoločenstva na medzinárodnú dopravu. No a čo je také teda, vysvetlím krátko, určitým spôsobom právne sporné, či má okresný úrad postupovať podľa nariadenia Európskeho parlamentu a vydávať povolenia a licenciu do 3 mesiacov, takže je taký jeden právny názor, že má na to 3 mesiace od podania žiadosti o vydanie povolenia a licencie, alebo teda či sa má postupovať podľa zákona o cestnej doprave a náväznosti podľa zákona o správnom konaní a mali by byť vydané povolenia a licencie čo najskôr do 30 dní a s písomným vyrozumením, že sa môžu predĺžiť až o ďalšiu dobu. Avšak ako teda, že musí to byť písomne zdôvodnené a informovaný byť ten žiadateľ. No, čiže potom, ako to bolo podané na Okresnú prokuratúru v Žiline, tak táto prokuratúra odstúpila tú žiadosť, ktorú som podal na Krajskú prokuratúru. A odtiaľ prišlo teda také vyrozumenie a s tým, že žiadosť o doplnenie podania a aby som teda doplnil číslo spisu. No, boli tam aj rôzne ďalšie definície, avšak teda to bola taká jedna z tých vecí, číslo spisu. No a našiel sa teda jeden dopravca, ktorý bol ochotný, aby jeho číslo spisu bolo uvedené, pretože no, tak ako tí žiadatelia sa aj obávajú nejakých možných ďalších sankcií, keď teda nemali by byť, pretože občan môže využívať všetky právne formy. No a teda jeden sa našiel, i keď mu už bolo vydané povolenie licencia, ale trvalo to okolo 2 mesiacov, no takže zaslal mi číslo spisu. Takže toto číslo spisu bolo doplnené a bolo zaslané jednak elektronicky, ale aj na tento jeden doporučený list sa to zaslalo aj teda poštou doporučenie. No a keďže včera som sa kontaktoval s ďalším dopravcom, ktorý má takisto podanú žiadosť o vydanie povolenia licencie na viac vozidiel a trvá to už vyše mesiaca, nemal žiadnu písomnú odpoveď, má len prísľuby, že však sa na to pozrú, však to sa pokúsia nejako urýchliť, i keď teda objektívne jedna dáma je na PNK, ale tá informácia bola už dopredu zaslaná pani Prednoské s tým, že som tam citoval jednak zákon o cestnej doprave, zákon o správnom konaní, zákon o prokuratúre, aj trestný zákon. Takže v podstate aj som telefonicky sa kontaktoval, že budem využívať všetky právne možnosti. No a keďže mu to nebolo vydané a už je dosť rozhorčený, no tak bolo podané aj trestné oznámenie. Preto sú ako dva. Jedno bolo doplnenie na Krajskú prokuratúru v Žiline a samostatné druhým konaním bolo teda podané podozrenie zo spáchania trestného činu zneužívania právomoci verejného činiteľa a boli tam dané aj písomné doklady, či už to bolo stanovisko pani prednostky, alebo aj odpoveď podľa zákona o slobodnom prístupe k informáciám, ktoré som žiadal, to bolo okolo 10 otázok a na túto žiadosť bolo odpovedané. Takže to ja považujem za dôkazy aj čo sa týka posudzovania toho podozrenia zo spáchania trestného činu. No a tam je už iný režim, že vlastne vyšetrovateľ má právo na dosť rôzne podrobné možnosti požiadať spis, skontrolovať a posúdiť, či bolo alebo nebolo. Takže samozrejme prezumpcia neviny platí, ktorú ja rešpektujem. Nie všetci to rešpektujú na Slovensku, ja to rešpektujem, ale teda to je ďalšia možnosť, ako konať. No a ten žiadateľ, s ktorým som včera telefonoval, tak sa spojil aj s právnikom, kde teda zvažoval aj náhradu škody.
No, takže ako ušli príjem, tak to je už na ňom, to by on riešil s advokátom. Ja len ešte na upozornenie alebo na vysvetlenie, že keď je to podozrenie zo spáchania trestného činu a v prípade, že by bol teda bol dokázané, že vznikol alebo teda bol trestný čin, tak je tam možné aj žiadať náhradu ako nemajetkovú újmu. Takže to je taká výhoda určitá, že nerieši sa to v občianskoprávnom konaní, kde treba teda na súd zaplatiť aj určitý poplatok, ale teda, že tuto má aj takú určitú výhodu podľa tých mojich informácií. No. Detaily nemám, nie som právny expert na trestné právo, avšak akože takú určitú skúsenosť mám. No a to je tiež jedna z foriem, proste pokiaľ si myslíte, že štátne orgány nekonajú, a tak podať aj trestné oznámenie a následne vymáhať aj nemajetkovú újmu. Takže, no, dnes je to také možno nepopulárne, avšak ja som informoval, že budem využívať všetky možnosti, tak keď všetky, tak všetky. Fajnový deň.